Keď som mal 5 rokov, vzal ma otec na preteky cestných motocyklov do Nového Mesta nad Váhom. Písal sa rok 1979 a ja som netušil, že tento deň navždy zmení môj život. Nikdy som sa síce neposadil na motocykel, ale tí odvážlivci na dvoch kolesách ma fascinujú dodnes. Balancujú na úzkej hranici medzi životom a smrťou, a to bez nároku na nejakú veľkú odmenu či nekonečnú slávu. Sú na okraji záujmu médií, sponzorov, nikdy sa z nich nestanú celebrity, ktoré zaplňajú stránky časopisov, no oni sú ochotní víkend čo víkend tráviť na pretekárskych okruhoch s cieľom byť rýchlejší ako súper. To im stačí. To je ich život. Keď som vtedy odchádzal z pretekov v Novom Meste, mal som v mysli tri výrazné zážitky. Nádherný zvuk motorov, opojnú vôňu spáleného ricínu a meno nášho pretekára, ktorému v ten deň držal palce každý fanúšik okolo okruhu. Bol ním Peter Baláš. Je neuveriteľné, že odvtedy uplynuli takmer 40 ročia a Peter je súčasťou motocyklových pretekov stále. Čím viac som o ňom vedel, tým viac vo mne rástla túžba približiť túto veľkú osobnosť motocyklového športu aj ostatným. Zaujímalo ma úplne všetko, napríklad aj to, prečo sa rozhodol pre motorky a nie futbal. No tak v Trenčine, keď som začal chodiť do školy, som tam chodil od druhej triedy, lebo do prvej som chodil v Hlohovci, tak sme chodili tam, volalo sa to Merina pod Hradom, a tam sme chodili a tak ako chlapci sme tam začali hrávať fotbal, tak som si myslel, že možno, že budem sa naháňať s lobdou, no ale nakoniec som odišiel z Trenčina do Hlohovca, tam to už som chodil do 5. triedy, som začal v Hlohovci, išiel som na učňovku. A ja, už jak som bol učen, tak som videl pár závodov, bol tu motoklub Odevné závody. No a v tých odevných závodoch boli chlapci narukovaní z Ostravy, z Karvinej. A s týma som sa tak nejak zoznámil. No tak sme sa skamarádi, ale ten jeden z okolností sa volal Franto Kvičala, on bol registrovaný v tej Odeve, ako autoklube. Automotoklub Odevné závody. No a on išiel na závody, na prvé závody do Pezinka. Tak som vedel, že ide do Pezinka, tak som išiel s nima. No chodil som potom na tie závody, som išiel ešte raz s tým Kvičalom, niekde do Čech. No a tak som si povedal, že asi by som to skúsil závodiť. No, tak nakoniec som začal chodiť Ferovi Kročkovi, Z-ku 250 sme spravili, motor upravili kanály, kročkami to pomohol, otvera som mu niečo. No a začal som, že pôjdem na závody. Prvé závody boli v Bánovcach nad Bebravou. Až o mnoho rokov neskôr som sa dozvedel, že v úplných začiatkoch jeho pretekárskej kariéry za ním stála jeho babka, pani Magdaléna Kovárová, ktorá sa o ňo od detstva starala. Tá mi to zakazovala, tá mi nadávala, že idem na závody, že sa chcem dolámať. A tak, no tak som nakoniec jej ani nepovedal, ona tam došla. Ja som na tom štarte, už keď sme stáli, tak sa tak obzerám a zrazu vidím babku. A jak som sa pozrel, tak ona sa uhla, skovala sa, aby ho nevidel. No a sme odštartovali. No, ja som tam skončil 7 vtedy. A ešte vtedy, že keď sa zabiješ, ja tam dopíchám z vidličku. V tom čase bol za slovenskú motocyklovú jednotku považovaný František Srna z Pezinka. Srna a jeho kamarát František Kročka z Jura boli aj výbornými konštruktérmi, a tak Peter vo svojich začiatkoch rád využíval ich služby. Čoskoro však začal Srnovi na pretekárskych tratiach konkurovať. Vždy som chodil do Pezinka, do Jura alebo do Bratislavy. Fero Srna robil v technických službách a tam robil Fero Chrapa. On tam im robil piesty, im točil a tak tieto veci upravoval. Fero Chrapa vždycky aj s tým Kročkom im pomohli, len nesmie to Fero Srna vedieť. Tak sme ako tak mi pomáhali. Fero Srna došiel jedného pred Veľkou nocou, išiel testovať motorky. Tu bol komisár Strejc, tak išiel k nemu testovať motorky a s Kamilom, s jeho mechanikom sa zastavili u mňa. No a keď búcha niekto na bránu, tak som išiel otvoriť a hovorí, no ukáž nám, čo robíš, jaké z tú motorku, jak si daleko. No a teraz on došiel ja som ho nechcel pustiť najprv do garáže. No a keď on na silu, tak som otvoril na garáži dvere,
A ten vyvalil oči a hovorí, kurník, že my sme ho podcenovali, pozri sa, čo spravil. Ja som chodil k nemu každý týždeň aj 3-4 krát do Pezinka. No a vždycky som v aute mal písanku a šubleru, tak som chodil do dielne. Tam som si to tak ako kývnu vidlu, treba len s prstama. Došiel som do auta, tam som si to so šublerou odmeral, tak som vedel, jak je dlhá kývna vidla, potom tie všetky na stúpačkách a to. No a podľa toho som si to takto robil. No. Tak potom už hovorí, no my sme ho nemali do dielne ani púšťať. Potom, keď som teda Hlohovci, bol závod, na tým s tou Javou, teda som tako nahanal srnu. Na ten už tak bol nervózny z toho, že v poslednom kole roztrhol retaz. Sa mu roztrhla retaz, no a ja som vyhral. No tedy bolo, že prvá cena prasa, jak som s tým prasatom, tak on, to prasa patrí do Pezinka, hovorí. No Ferko, ale ja som ho vyhral. No a potom bola nešťastné preteky v tej Bratislave, kde mal požičanú motorku a tam mala opačné radenie, no a tam sa stala tá tragická udalosť. Po smrti Františka Srnu prevzal rolu slovenskej pretekárskej jednotky práve Peter Baláš. V tom čase bol spoluzakladateľom automotoklubu Drôtovňa Hlohovec, pod ktorého krídlami jazdil podstatnú časť svojej kariéry. Navyše presedal na motocykle značky Yamaha. V 74. myslím, že to bolo, v Novom meste nad Váhom som vyhral s tou Yamahou pretek a už po tretom závode som bol majster republiky. Práve v roku 1974 odštartoval v triede do 350 kubických centimetrov neuveriteľnú 5 sezón trvajúcu sériu pretekov, v ktorých ani raz nebol porazený. Okrem víťazstiev v československých a slovenských majstrovstvách vybojoval prvenstva aj na mnohých medzinárodných podujatiach. Postupne jazdil vo vtedy všetkých dostupných triedach od 50 až po 500 kubických centimetrov. Celkovo vo svojej kariére vybojoval 10 titulov majstra Československa a 8 krát bol majstrom Slovenska. Práve doma na Slovensku bol mimoriadne populárny. Známe boli jeho stĺpce pre Petra v časopise Stop Automoto Revue, ktorými sa pravidelne prihováral svojim priaznivcom s informáciami o svojich úspechoch, ktoré mu časom vyniesli titul Zaslúžili majster športu. V 70. rokoch však nejazdil len na 350-ke. Množstvo úspechov dosiahol aj v triede do 250 kubických centimetrov, vďaka čomu ho oslovili predstavitelia východonemeckej značky MZ, ktorá mala v tom čase na svojom konte aj úspechy zo svetového šampionátu. Bol som na pretekoch v Výčine a prišli tam MZ-áci s Warburgom, vyťahli motocykel, tam ho mali postavený a Otto Krmiček, ten ja som nemecky nevedel, pár slov, a Otto Krmiček došiel za mnou, že či môžem ísť za ním, že za tým má z MZ-ty, že je tam šéf a že tam sú mechanici a že by chceli so mnou hovoriť. Tak som v tom Výčine došiel za ním a oni hneď, že teda, že či by som nemohol si skúsiť zajazdiť MZ-tu 2,5. A ja hovorím, reku, som pozeral na to, dlhé to riaditka, že nech si to vyskúšam. Ja hovorím, tak MZ-ta, prvý raz v živote fabrický motocykel, továren MZ, to boli rýchle motorky, aj keď síce trošku poruchové, ono sa to dosť ako zadieralo. Našla si tam z tú MZ-tu, tam bol továrny jazdec, volal sa, myslím, Jürgen Lenk, to bol taký malý, tež, dobrý. No a sme odštartovali, ten Lenk bol prvý, a tam bolo tedy asi okolo 250 tisíc Nemcov východných, lebo to bolo ešte za DDR. No tak sme na štarte a teraz ja už nie nažhavený, tak reku, musím im to vrátiť, nie, aby som tam bol dobrý. No sme odštartovali, tak som dotahoval zozadu, až nakoniec, keď som sa pritahoval na toho Lenka, to už bolo posledné kolo. Pred poslednom kole už som išiel vedľa neho. Tí Nemci kolom dokola traty to všetko vyhazovali, parazole a šíraky, ja neviem čo. Tak nakoniec on, ja som ho zobral, už som mal náskok, tam bolo také, po štarte bola taká lava a potom boli také dole, také rýchle, tam sa išlo asi
štyrka, peťka, taká dlhá ľava a pravá. Potom bola rovinka, tam sa odraďovalo okolo takej krčmy doľava a tam už som ja mal náskok okolo 200 metrov. No to už som vedel, že to musím vyhrať, nie? Zrazu, jak som tam začal odraďovať, odradím a len buchlo motory a odtrhla sa ojnica. No takže bolo po sláve, došlo auto, odviezli ma do depa a som prekonal Janoša Drápala rekord. Takže som dostal cenu takú a všetko, jak keby som bol vyhral závody. Takže, a to sme sa potom vychytili, tam bol se mnou Laco Vykopal, Jano Juriček, boli sme tam na pretech, Miloš tam bol, ešte malý ako, a zrazu dojdeme, reku, ideme si volať čo vypiť do tej hospody tam. No tam bolo ľudí. No a teraz ja som sa bál, aby ma nepoznali, lebo tí Nemci, oni strašné, ako ode mňa nálepky a podpisy. No a nakoniec sme tam došli a niekto ma tam spoznal, no to bolo, my sme sa odtiaľ dve hodiny nevedeli dostať. Podpisovať na trička, do pasu, vyzliekali sa, naholé telo, no tak to bolo, to bol taký zážitok, no. Keď sme sa vrátili domov, tak my boli Hožice. V pondelok som sa potom dozvedel, že na ministerstve, že tam, že prečo Bala, lebo to bolo celý prenos v televízii, a ja som tam vyhral v Hožicách. No a nakoniec to dopadlo tak, že preto ma potom volali do tej javy, že aby, lebo to asi došlo z vrchu, že ja pobijam javu. No, tak to. A bolo to aj z Yamahu a potom z MZ-u. Boli sme na vyhlasovaní majstrov republiky v Českých Budejovicách, no a tam riaditeľ javy povedal, že prečo nejazdím javu. Ja hovorím, tak jazdím Yamahu, pretože Yamahy mám 2,5, 3,5. A jazdím to, pretože mi nikto javu neponúkol, ani nemám možnosť. No a nakoniec to dopadlo tak, že mi dali tú 2,5, potom aj Bohuš Staša mal 2,5 javu, lebo on predtým jazdil ČZ-u, tak sme mali jednaké motorky, tak v tom 70. šiestom som bol majster republiky a potom už začalo Šupatko a to sme na to Šupatko sa robilo veľa vecí tu na v Drotovni a v Novom meste nad Váhom. Potom tá séria pokračovala s tou javou, takže s tým Šupatkom sme prvý krát som jazdil v Hlohovci na tom, no a som vyhral asi s 300-metrovým náskokom, 400 možná, s tou javou, tak boli z toho všetci ako, že jak to ide. No ale veľké problémy tam boli, že sa tam ten motocykel prehrieval, to bolo vodou chladené. A sme boli dohovorení, treba aj tom Hlohovci, že keď bude voda zohriatá, že mi bude ukazovať 100, okolo 100, takže ukážem im s prstom. No ale tak už bolo dve kola do konca, ja dal veľký náskok, tak oni len ukazovali, len pridaj, no tak som pridal, lebo to všetci sme mali odmeny za to. Či mechanici, či v jave, šéfovia. A ja takisto, pretože keď som vyhral, tak som tam mal zaplatené za to dobre, no a za každý štart, takže som tu javu jazdil aj kvôli tomu, že mechanici mi dovezli javu, no a tak už sa mi troška začínalo lepšie žiť, keď už som bol platený z javy. V 70. rokoch minulého storočia sa niekoľkokrát predstavil na 200-milových pretekoch, ktoré sa vždy na začiatku motoristickej sezóny konajú v americkej Daytone. V tom čase jazdil s podporou Gina Amizana, talianského výrobcu dodnes známych ochranných heliem AGV. Slúbil mi, že nech dojdem tam do fabriky, tak som tam došiel. Vždycky mi dal niekoľko prilieb. Zaplatil mi, pýta sa, či nechcem ísť na Daytonu, že idú. To bolo vždycky tak začiatkom apríla, tá Daytona. Tak som ako, že rád by som išiel a tak, no a tak on ako povedal, že cestu mi zaplatí, aj hotel, že mi zaplatí. Tak tú Daytonu som si tak obzrel, že čo aj ako na ďalší rok, keď som tam išiel, tak som si tam zabezpečil, že aby som teda štartoval, oni chceli. Tak som si tam kúpil Yamahu. Tam štartovalo 120 jazdcov a to išlo na etapy. Prvá etapa bola 40, za nimi asi 5 vterín išiel ďalší štart, 40, a ďalší štart tej tretej
etapy na štarte, tak išlo tých ďalších 40. A dohromady to bolo 120 jazdcov na štarte. Na tento, čo mi ho predal, ten kamarát, tak ten, ako sme išli, on hovoril, že som mal tam vtedy tretí čas. Ja som tomu nechcel veriť, no ale v závode sme odštartovali a ten oval, ako to, som sa to naučil, lebo ja už som to jazdil predtým, to bolo na Nürburgringu, na starom okruhu. Na mne sa tam odtrhla ojnica. Od zapalovania, jak je kotva, tak sa mi utrhol čep. A teraz som strácal rýchlosť a nevedel som, čo mám robiť. Potom ma napadlo, že teda keď strácam rýchlosť, tak som musel, lebo už to sa, takto som bol ako na tom ovali a potom som išiel rýchlo dole, aby som z toho vrchu sa nešmykol. Noviny písali, že československému jazdcovi Balážovi sa podarilo preraziť železnú oponu. A s tým som mal aj problém, lebo tieto noviny vyšli aj v Anglii, potom vyšli tie noviny aj v Taliansku. A neviem, jak sa dostali policajtom do Trnavy, tak tie noviny tam mali a zavolali mi, že čo to má znamenať. Pamätám si, akými legendami bolo opradené súperenie Petra s jeho veľkým rivalom Bohumilom Stašom. Obaja si na dráhe nikdy nič nedarovali. Ich súboje sa stali povestnými a každý z nich mal na svojej strane veľké množstvo fanúšikov, predháňajúcich sa v tom, ktorý z ich idolov je lepší. Jedno ma troška tak mrzelo na tom, že keď som ja došiel do Javy, tak vždycky tí Javáci pozerali na mňa tak, že zase je tu ten Slovák, vyjadrovali sa všelijakých tých. To mi zase druhý povedali, že ma tam niektorí nemali rád, to je jasné, že aj fanúšikovia boli, sme mali, ja som mal fanúšikov, Bohuž mal fanúšikov, však bola, čo som spravil ja, teda on bol známy tiež aj vo svete, aj doma, aj všade. No a už tá, jasné, že tých, sme mali tých, takých tých aj neprajníkov, že nás podpichovali jedného proti druhému. Boli situácie také, že keď sme sa stretli, či to bolo po tréningu, lebo pred závodom, lebo po závode, tak sme po seba nejak tak pozerali, samozrejme. Ale po závode, lebo po tréningu vždy sme išli spolu aj treba s dokrčimi na pivo, alebo sme si išli sadnúť a alebo ma zavolal niekde sem tam, boli tam kočky, voľaké pod, ideme a tak sme sa išli tiež aj zabaviť. No takže ja na noho v tomto nemôžem povedať nič. Vary nie je tvoj pretekár, ktorý by netúžil štartovať na majstrovstvách sveta. Práve sem svojimi úspechmi mieril aj Peter. No rovnako ako jeho mnohí kolegovia v tých časoch, musel aj on bojovať s prekážkami, ktoré im do cesty kládol bývalý režim. V čase, kedy nebolo jednoduché hocikedy vycestovať do zahraničia, nemohol využiť ponuky od zahraničných tímov a prišiel tak o možnosť presadiť sa práve vo svetovom šampionáte. Aj takto však dosiahol niekoľko pozoruhodných výsledkov, pričom je dodnes posledným slovenským pretekárom, ktorý vybojoval body v klasických majstrovstvách sveta. To dokázal v roku 1979 v 8. miestom v pretekoch triedy do 125 kubických centimetrov na veľkej cene Československa v Brne. Vtedy som mal jednu takú veľkú šancu, ako Team Elite, čo bol, Luigi Gisimberti. S tým som sa nejak tak zoznámil, skamarádili sme sa. No a on ho jazdil Gianola, títo Gresini a títo jazdci, ktorí aj majstri sveta boli, tak jazdili unho. A on, keď ma videl jazdiť, tak hovorí, že ja ti požičám dve motorky na sezónu. 125-ky. A to boli Nico Baker boli šasy a motory boli Morbidelli. Na tie motorky, čak to bolo fantastické. A nakoniec sme sa niekde v Taliansku, na Imole, a zrazu teda došiel som domov a mal som mu zavolať, že teda dojdem na tréning, že oni mne zavolajú a že ja bych mu zavolal, že kedy môžem dojsť na tréning. No ale v tej dobe doložky sa nedali vybaviť z jedného dňa na druhý, tak on mi volal jeden týždeň, druhý týždeň a nakoniec teda som tam nedošiel, nemohol som tam dojsť. No a potom sme sa stretli, tak a už oni mali Hansa Millera zo Švajčiarska. Tak ten už tam mal dva motocykle, no ale tak oni aj tento Gisimberti aj s Millerom sme sa tak skamarádili, že všade na závodoch sme stáli vedľa seba, či to bolo v Anglii, lebo v Holandsku, Belgii, to je jedno.
Takže vždycky sa mi snažili s niečím pomôcť, aj tí mechanici. Na majstrovstvách sveta sa predstavil veľakrát aj v zahraničí. Hoci, ako som už spomínal, absolvovať kompletný seriál mu dopriate nebolo. Niekedy sa darilo, inokedy sa domov vracal so zraneniami. Tak tomu bolo napríklad aj po tréningu na veľkú cenu Španielska v Charame. No a v tréningu ja som tam z Yamaha sme boli, vtedy ešte som tam mal aj Yahu, ale išiel som hlavne z Yamahu z 3,5 a nejak vyšiel som z depa a v zákrute sme sa ťukli z Ballingtonu, vlastne on mne vďugol do výfuku. Obidvaja sme spadli, on si zlomil obidve navikulárky, tu na ruky, a ja som mal zlomenú kľúčnú kosť a taký som bol dooškeraný lopatku až do kosti a doodieraný celý. Al 17° giro Ballington e Palas cadono alla curva Varzi. Conseguenze di una certa entità, ma nessuna ferita grave per il cecoslovacco che viene ricoverato all'ospedale. Svoje jazdecké umenie mohli naši pretekári vždy predviesť najmä na domácej veľkej cene v Brne. Okrem samotného 8. miesta tu mal Peter šancu na dobré umiestnenie viackrát. Pričom v roku 1975 tu vďaka nemeckému pretekárovi a svojmu priateľovi Walterovi Kalečovi, ktorý mu požičal motocykel, štartoval aj v triede pol litrov. Sme odštartovali v nedeľu závod a som išiel 3 kola pred koncom. Už som išiel asi 8, 9 a dohovorení sme boli, že zastavím, že doliať benzín. No ale zrazu mi ukazujú, že 6. A kto by ma bol zastavil, keď už som išiel, to bolo už predposledné kolo a ukazovali mi bandasku, že benzín tankovať. Lenže tí, čo išli prede mnou, oni ale 4 vypadli tiež na benzín, no a ja som už išiel 5. Jak som prešiel štart hore, vyšiel benzín aj mne, no takže som ani do cieľa nedošiel. Takže to bola veľká šanca vtedy v 500-kách, keď bol býval do 10. miesta, tak to by bola fantázia. No a potom už začala to bol ten nový okruh, to bolo v 87. roku. Tak tam som vlastne išiel s MBAčkou, 125-kou, Taliani mi doniesli válce nové. Takže som mal motorku ako pripravenú dobre, pneumatiky, všetko perfektné. Na poslednom kole sme na tréningu, v druhom tréningu dali menšie trysky, aby tá motorka išla, to bola fantázia. No a tak som predbehol, išli predo mnou traja jazdci, Catalano, Avinger a ešte jeden. Na tom štadióne, ak som ich zbadal, tak tam sa mi podarilo ich nejak tak predbehnúť, všetkých troch. A do tej dole, po tej rovinke, do tej švancovky pravej, tam som to bolo v poslednom kole a už tam som mal ako náskok trošku, tak som myslel, že teda akože som ich zobral, že dojdem pred nima. No ale ve švancovke ustrelilo mi zadné kolo, som padol a ten Catalano, ten sa pravdepodobne, čo mi tí druhí fanúšikovia, čo mi potom hovorili, že on to vyrovnal a išiel rovno. No on nejak išiel rovno, ja som sa šúchal po zemi, neudelil som sa vôbec a on mi vrazil pod koleno a roztrhol mi tú aortu. Peter po páde ešte nepoznal svoju diagnózu a chcel na druhý deň štartovať. Tomu však našťastie lekári nepovolili a namiesto úspešného predstavenia sa pred domácimi fanúšikmi putoval na operačný stôl. Pre mňa to vtedy bola mimoriadne smutná udalosť, keďže mal veľkú šancu bojovať o svetové body. Aj napriek ťažkému zraneniu sa ale mohol v nasledujúcej sezóne opäť postaviť na štart. Vtedy prišli aj prvé myšlienky na záver kariéry. A tak v roku 1989 sa spolu s Bohumilom Stašom pri veľkej cene Československa čestným kolom lúčili s aktívnou kariérou. Peter ale na motocyklový šport nezanevrel. Začal sa venovať mladým, začínajúcim pretekárom. Navyše spolupracoval ako manažer a mechanik s talianským tímom vo svetovom šampionáte. A ja som mal veľkú radosť, že ho budem môcť v tomto prostredí stretávať aj naďalej. Vďaka kontaktom so zahraničnými pretekármi nieraz pomohol organizátorom domácich podujatí pritiahnuť k nám svetové hviezdy. Jednou z nich bol taliansky trojnásobný majster sveta Pier Paolo Bianchi, s ktorým ešte ako pretekár zvádzal úžasné súboje na cene Slovenska v Piešťanoch.
Možno práve vtedy sa začali rodiť jeho organizátorské schopnosti, ktoré naplno využíva dodnes. V spolupráci s Motošport klubom Bratislava v 90. rokoch zorganizoval množstvo medzinárodných pretekov a práve vďaka tomu mohol slovenský šampionát v tom čase vôbec písať svoju históriu. Okrem toho pôsobil najprv vo Federálnej komisii cestných pretekov motocyklov a neskôr dokonca ako prezident Slovenskej motocyklovej federácie. Na okruhoch sa v tom čase objavil aj jeho syn Miloš, ktorý v 90. rokoch v domácom šampionáte ovládol triedu Supersport a presadil sa aj na majstrovstvách Európy. Peter sa však nikdy na dobro nerozlúčil s riadidlami pretekárskeho motocykla. Neskôr podľahol čaru veteránov a aj tu jazdil naplno, o čom svedčia 3 tituly majstra Európy. Hoci už súťažne na veteránoch nejazdí, je pravidelným hosťom stretnutí bývalých šampiónov v zahraničí. No a som si teda toho juniorka spravil, dal dohromady, lebo však ja som predtým to všetko fakt ako predal. No a som si povedal, budem si ja ešte troška užívať, no a nakoniec som si užíval, že som v Mnichove, sme mali také jazdenie a tam som padol, som už išiel do depa, zlomil som si 6 hrebier, prepichnuté plúca, kľúčnú kosť, no a tam som z nemocnici, Rakúšáci ma doviezli v tom mojom automobile domov, tak som už začal rozmýšľať, no, čo? No ale tak ešte aj teraz sa zvezem, som rád, že teda, že ešte môžem sa zviesť na tých motorkách, no ale chodím väčšinou už len do Talianska, Varano, Sanremo a sme boli Mizáne, Vimole. Na pretekoch veteránov sa však nestal len úspešným jazdcom, ale aj organizátorom. Založil Classic Club Hlohovec a dlhé roky usporadúva vydarené podujatie Európskeho pohára na Slovakia Ringu v Holíči alebo v Novom meste nad Váhom, kde sa však v roku 2012 počas prehliadkovej jazdy automobilov stala tragická udalosť, ktorá priniesla koniec jedného z historických najznámejších podujatí na Slovensku. Zorganizovanie pretekov je z roka na rok náročnejšie. To si uvedomuje aj Peter, ktorý však v sebe stále dokáže nájsť silu pripraviť pre stovky pretekárov a tisíce fanúšikov nezabudnutelné zážitky. Som na to trocha taký už nejaký, nie že unavený z toho, ale taký z toho nezdravý som z toho, pretože ako organizátor do posledného kola mám len stres, aby sa niečo nestalo. Pretekári prichádzajú aj odchádzajú. Počas tých 10 ročí, čo vnímam cestný motocyklový šport, ich boli desiatky, či skôr stovky. Jediný, kto ostáva, je Peter Baláš. A neustále na plný plyn, ako pretekár, aj ako organizátor. Myslím si, že krajina, v ktorej žijeme, nikdy nedocenila jeho osobnosť. Je človekom, ktorý môže byť vzorom tisícom mladých ľudí, ktorí ani netušia, že sa oplatí kráčať za svojimi snami a že sa dajú žiť na plný plyn. Peter je toho dôkazom, preto si ho vážim a mám ho rád.